Ahojte, dnes vám chcem povedať vlastne, ako postupujeme s našou Škodovkou, či vôbec teda stíhame tú STK do odhlásenia alebo nie. Tak ako som hovoril už v predchádzajúcom videu, čakal nás karburátor, takže ako prvé sme sa pustili do čistenia karburátora, čiže sme ho komplet rozobrali, prefúkli všetky trysky, várili sme asi pol hodinu celý karburátor v octovej vode, kvôli tomu, aby sa oddelili tie nečistoty. A teda postupne sme to vlastne všetko dali dokopy, vysušili, poutierali a vlastne spojaznili. Video som z tohto čistenia karburátora nerobil, pretože videí o čistení karburátora je strašne veľa na internete, takže len tak v krátkosti vám pripájam aspoň niekoľko fotografií. Keď sme karburátor mali už poskladaný komplet, tak sme ho osadili na motor a vlastne išli vyskúšať, naštartovať, že teda či to pomohlo. Už krásne, už sme to tam dali, tak už sme ak stláčali vlastne tak postupne krásne ten benzín tam už išiel. Takže po naštartovaní motor krásne bežal. Takže som sa z toho celkom tešil. No sa nám stala taká vec, že sme skoro podpalili celé auto, celú garáž, skoro nám všetko zhorelo, pretože na vrchu karburátora, ako tam ide vlastne tá hadička benzínu, teda s benzínom, tak celá tá časť sa vlastne stadiaľ nejak vyťahla, alebo čo pritom by to malo byť zaliaté celé. Takže benzín začal striekať všade, mali sme zohriatú vodu, myslím, na nejakých 70 stupňov, čiže už celkom akože riziko, rýchlo som bežal prehasiaci, kamarát Miro, ten rýchlo išiel vypnúť motor, takže akože nebola to vôbec sranda, nebolo mi všetko jedno, ale teda našťastie to dobre dopadlo, Škodovku stále vidíte za mnou, takže nakoniec sa to horieť nechytilo. Takže potom sme riešili problém, že sme víko toho karburátora aj s tou celou časťou dali z iného, starého karburátora, tak potom už to držalo dobre, aj sme dali novú hadičku na ten benzín, takže toto bolo nutné spraviť. No a teda, ak sme to teda znova naštartovali, tak proste motor bežal v pohode a už po nejakom čase, ak bol zohriatý, nepamätám si teraz presne stupne, a tak začala z tej nádržky vlastne vzduch, bublinky do toho šli a začala tá voda vyšplechávať vlastne von, čo teda neveští nič dobrého. A teda ako prvé sa zdalo teda, že by to mala byť prasknutá hlava, alebo teda tesnenie pod hlavou. Čiže tým pádom sa moje plány, že STKčku stíhame do toho odhlásenia úplne rozplynuli. A teda celkom nám to pokazilo večer. Tým sme to vlastne aj ten deň ukončili. No ale našťastie sme skúsili ešte dve veci, teda napadlo to Mira. Ja som tu len za takého pomocníka, on je za ten rozum okolo toho, za čo mu chcem vopred, alebo teda takto verejne poďakovať, že mi s tým pomáha. A vlastne napadlo ho to, že teda ak by to bola prasknutá hlava, takže skúsime spraviť to, že dáme sviečky von a pri naštartovaní, ak by tam teda špliechala cez nejakú sviečku, teda cez tú niektorú časť voda, tak by sme vedeli teda, že určite tam teda problém s hlavou. A potom ešte druhá vec, čo ho napadla, že vlastne kým pridával plyn a bol to v otáčkach, tak vlastne vôbec tam tie bublinky neboli. Ale ako náhle to nechal na voľnobeh, tak vtedy sa tam vlastne tie bublinky objavili. A mal podozrenie na to, že to cez tesnenie, teda cez termostat neprepustilo a že ako keby sa to nejak vracalo späť. Aj to bolo možno zle odzdušnené,
a že sa to vracalo späť. Tak sme išli skúsiť vlastne tieto dva pokusy kvázi. A teda ak by sa to potvrdilo, tak by to bola hlava. Takže ako prvé sme dali von sviečky a skúsili sme naštartovať a teda či by sa dalo, akože či sa dal nejak cez niektorú tú sviečku vyšla voda, ale teda cez ani jednu tam voda nebola, takže sviečky sme pekne vyčistili, kontakty, všetko dali naspäť. No a potom sme išli riešiť ten termostat ako druhú vec, no tam, ako môžete vidieť na priložených fotografiách, sa mne podarilo zlomiť vlastne 3 tie šroby, ktoré to držia z troch. Čiže úplne nádhera a celá výmena toho termostatu, čo väčšinou trvá do 10 minút, tak nám to trvalo vyššie hodinu, kým sa nám podarilo vlastne tie zlomené šroby stadiaľ dať preč. Už museli sme to až úplne nahrievať, klepkať, proste striekali sme tam odhrdzovač, takže všetko možné sme sa snažili robiť, aby sme to vlastne dostali von. A nakoniec sa nám to podarilo, dali sme tam úplne nový termostat, všetko sme znova zložili naspäť a teda čudujú sa v svete zázraku, že ani bublinka vzduchu v tej vode. Našťastie, takže 300 kameňov mi odpadlo zo srdca, že to teda nakoniec tá hlava ani nejaké tesnenie pod hlavou nebolo, lebo keď som si ešte predstavil, že pri jednom termostate, pri výmene termostatu, kde sú 3 šroby, zlomím 3 z 3, tak čo by ma čakalo, keby som musel odstrojiť vlastne všetko až po tú hlavu, tak akože vôbec by to nebolo nič príjemné. Nevrajím, že to možno niekedy raz nebude na generálku, ale teda momentálne na to, čo ja potrebujem alebo chcem, aby to bolo aspoň funkčné tak, ako to je, tak som rád, že to je tak, ako to je. Čiže našťastie hlava to nie je a ešte dokonca ten chladiaci systém postupne, ak sme to zahrievali, mali sme motor naštartovaný minimálne 25 minút, takže postupne sa ohrieval teda krátky okruh, potom veľký okruh, čiže ten termostat funguje a pracuje a nakoniec úplne, keď sme to potom ešte turovali alebo nejak takže skúšali dávať do otáčok, tak sa to zohrievalo a nakoniec sme zistili, že ešte aj predný chladíč normálne cvaklo v ňom a krásne proste funguje. Auto kúri, chladí, proste vodu úplne perfektne, držalo to nejakých 80 niečo. Mám z toho nejaké videá z tohto celého, takže to vám sem teraz pustím. Máme to zatiaľ na nejakých 70 stupňov ohriaté. Postupne sme vlastne aj odzdušňovali celý systém chladiaci. Ešte je to
furt otvorené, musí sa natlakovať systém. Stále ten systém je natlakovaný. Ešte je tam bordel. Netlačilo. Tlačilo trocha, no. Počkaj, necháme natlakovať systém a uvidím. A teda aspoň som spokojný v tom, že teda motor je OK, už ten karburátor, tak sme to vyčistili, všetko, termostat je tam nový, čiže motoricky je to v pohode, jasné, treba tam doľadiť otáčky a všetko nastaviť ten karburátor trošku lepšie, ale to sú kvázi detaily. Som rád, že to chladenie funguje, aj keď určite teda tie hadičky časom bude treba vymeniť, aby niečo neprasklo, neslízilo. Ale teda tieto dve veci máme vybavené. Čo nás čaká, alebo teda aký je plán naďalej? Tým, že jak som sa aj naplašil toho celého, že teda čo všetko to môže byť, aké komplikované je vôbec niečo na tom robiť, tým, že to už 9 rokov stálo, minimálne 9 rokov stálo, tak som sa rozhodol, že nebudeme tlačiť na pílu a že ja predsa len odhlasím to auto ešte na 1 rok, ale teda postupne v rámci možností časových budeme na tom robiť, aby sme to spojaznili do stavu funkčného a keď to bude čo viem, o 2 mesiace, tak auto o 2 mesiace prihlásim, keď nie, snáď nám to nebude trvať až celý rok. No a teda, aké sú plány do budúcna, čo chceme robiť najbližšie, tak potrebujeme vyčistiť nádrž, aby sme mohli už napojiť teda benzín normálne z nádrže, nové hadičky. Ešte som zabudol povedať, skúšali sme vlastne zaradiť spátečku, teda chceli sme sa pohnúť dopredu dozadu, ale už som teda prezradil zaradiť spátečku, ktorá nám nešla ani za pána, tam nešlo zaradiť spátečku, takže bude tam nejaký s týmto problém, to budeme musieť riešiť tiež. Z toho vám tiež môžem pustiť pár videí. Zastavené kolesa. Svietia spátečkové svetla? Nie, nesvietia. Tak. To skôr, to ideš dopredu. A len dopredu, tak. Dopredu. Doprava a dozadu. Ono to chce ísť len dopredu. A jednotku daj tu dopredu, kúsok, sa pohne. Zahradavené kolesa. Vôbec nie je spátečka zaradiť. Ani jedna svetla. Nejde vôbec. Normálne som dal dozadu a skôrku by tam hodilo. Tu dole bude treba tú vodu nastaviť. Je to ohriaté trocha. Skôrka.
Kamera nie jest zapadła. Ešte budem máte dole znovu znovu. Budeme jazdiť len dopredu. Takže ešte raz, najbližšia úloha pre mňa je vyčistiť nádrž, aby sme vedeli spojazniť teda normálne benzín z nádrže, nech to nemusíme mať teda iba z kanistra. Potom potrebujeme poriešiť tú spátečku, tým, ak sa auto bude trošku viac zalepené tie brzdy, čo ste mohli vidieť na tom videu. Takže keď budeme mať toto vyriešené, spojka doplniť kvapalinu, brzdovú kvapalinu a postupne riešiť brzdy. Tam to bude podľa mňa dosť problém, ale tak popasujeme sa a verím, že to budeme natáčať a budete to vidieť vlastne aj vy spolu s nami. Takže na dnes toľkoto informácií ohľadom toho, čo a ako sme vlastne fungovali, riešili, robili. Vyzerá to zatiaľ skôr pozitívne, vyzeralo to strašne zle, som veľmi rád, že sme to nakoniec aj nepodpálili, čo som vám vravel s tým benzínom, že nám to nezhorelo celé. Takže celkom sa vytešujem z toho, ako to ide, aj keď to ide pomaly, ale teším sa z toho. Takže dúfam, že vás zaujíma, ako fungujeme, alebo teda ako sa snažíme túto Škodovku dať do pojazdného stavu. Verím, že nás budete sledovať. Ak nemáte ešte odber na náš kanál, tak ho prosím vás dajte a tak vám neujde žiadne video. Takže teším sa na ďalšiu činnosť s našou Škodovkou. Čaute.